Ahojte všetci, vítam vás pri dnešných anielských odkazov, malých anielských odkazov. No a som zvedala, čo dnes vám ukážu tieto karty. To skvelé, pretože máte tu jar, čo je, áno, a máte tu Boha ako otca, oblohy, otca nebes, nebeský otec v podstate, áno. Nebeský otec a jar. To, čo vám hovorí, ja som vám dala takýto malý odkaz aj čo sa týka toho, také video short na tom, a tam podobne hovorí Boh, že verte, buďte trpezliví, lebo vám dám požehnania, aby ste mohli byť štedri. Toto tu je verte vo neznámom. Áno, to je to, že dôverujem ako Bohu a dôverujem mu natoľko, že viem, že sa o mňa postará. Áno, že to bude. A niečo vám chce dať, čo sa týka jary, teraz. Veľmi krásne to vyšlo teraz na jar. Máme tu zajaca, je to prosperita. A táto karta práve znamená hojnosť, prosperitu a ten pokoj a šťastie, pretože vaše, to, čo ste zasadili, začína rásť. Áno, a tu je pre vás odkaz, že je to tam. Prichádza to pre vás už čoskoro. A máme tu Ježiša, takže je to skvelé. Máme tu Boha, máme tu Ježiša. Je to veľký učiteľ, ano, píše to great teacher, veľký učiteľ. Učte sa z vašich spirituálnych skúseností, ano. A hlavne to, že ako vydržať, alebo ako byť trpezlivý, alebo ako pracovať na sebe. A popri tom, ako vy pracujete na sebe, ako vy sa učíte na tých chybách iných, alebo chybách svojich, alebo čo všetko ste prežili, tak popri tom k vám príde tá prosperita, hojnosť a to, čo potrebujete. Áno, že môže sa stať, že nemusíte to všetko dokončiť, pracovať na sebe, ako to všetko, tú prácu na sebe, ale popri tom sa vám môže stať, že prichádza k vám toto. Takže máte tu veľmi silnú energiu, aj mieru pokoja, áno, a máte tu aj vidieť väčšie perspektívu, vidieť to, čo máte vidieť, čo máte máte mať, alebo niečo také. Takže toto bol váš odkaz. Wow, veľmi silný. No a ja sa na vás teším už zajtra. Majte sa krásne a už pekný deň vám želám. Pa. S Bohom a s Ježišom. Bye.